Vítajte. Dnes vám opäť ukážem niečo od Klimu. Značky, ktorá je na trhu 23 rokov a jej veci naozaj fungujú. Nielen možno pri výletoch cez celú Európu, ale aj pri obyčajnom víkendovom povození sa stane, že človek zmokne. Keď sa vám to stane zo pár krát, tak si poviete, poďme riešiť nepremok. Je to fajn vec. Vyťahnem, keď potrebujem a budem suchý. Teraz si povieme, prečo je dobré kúpiť si kvalitný nepremok a nie lacnú igelitku. Základnou úlohou nepremoku je to, aby nepremokol. To lacné igelitky celkom dobre spĺňajú, ale najzraniteľnejšie miesta sú práve zipsy a švy. Väčším problémom je však to, že telo v týchto lacných nepremokoch nedýcha. Sú igelitové, vy sa potíte a napriek tomu, že nepremoknú, vnútri ste mokrí. Prevleková bunda Klim Forecast nie je z igelitu. Je vyrobená zo špeciálneho dvojvrstvového laminovaného Goratexu, ktorý sa nazýva Peklite a je vyrábaný špeciálne pre Klim. Zabezpečí 100% vodeodolnosť a maximálnu predušnosť. To, že zipsy sú slabým miestom, to už vieme. Klim vsadil zase na istotu. Značkové zipsy IKK majú všetky vodeodolnú úpravu. Dôraz sa kládol na zipsy, ale nezabudlo sa ani na švy. Tie sú z vnútornej strany zalaminované a k vám sa nedostane ani kvapka. Paradoxom je, že väčšinu času nosíme nepremok naprázdno zbalený v motorke. Všetci vieme, aké malé podsedlovky majú dnešné stroje a veľakrát je problém strčiť tam vôbec lekárničku. Forecast je vyrobený z Goratexu Peklite. Ten má po zbalení minimálne rozmery a vôjde sa do obyčajnej tašky. V nepriaznivom počasí je veľmi dôležité byť videný. Klim nezabudol ani na bezpečnosť. Preto sú všetky logá reflexné. Sú aj na zadnej strane. A reflexné prvky máme aj na rukávoch. Bundu si môžete vybrať buď v čiernom prevedení, alebo si vyberiete túto fluorescenčnú farbu a vidieť vás naozaj z veľkej diaľky. Ideálnou dvojčkou k bunde Forecast sú nohavice Forecast. Takisto sú vyrobené z Goratexu Peklite. Zipsy a švy majú vodeodolnú úpravu. V oblasti pásu sú nohavice pružné a vieme ich šírku nastaviť pomocou suchého zipsu. V spodnej časti nájdeme nastavenie pomocou cvokov. V spodnej časti sú takisto reflexné prvky, logá Klim sú tiež reflexné. Určite poznáte tie situácie. Pozeráte na oblohu, zmráka sa, pozeráte ďalej, bude z toho niečo, nebude z toho niečo, ale v momente, keď začnú prvé kvapky bubnovať na prilbu, končí sranda, treba sa prezliecť. Chceme to spraviť rýchlo a jednoducho. Nohavice majú skoro po celej dĺžke veľký zips, ktorý nám uľahčí obliekanie a my nestihneme zmoknúť. Kompletné portfólio značky Klim na vás čaká v Motoshope Žubor v Banskej Bystrici a takisto na webovej stránke www.klimbb.sk.